Za rok 2020 kraj ocenil 4 významné osobnosti za výnimočné zásluhy, ktorými sa pričinili o šírenie jeho dobrého mena. K 12 držiteľom najvyššieho ocenenia kraja tak pribudli dvaja laureáti ceny predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja a dvaja laureáti ceny Trenčianskeho samosprávneho kraja. Duchovný evanjelickej cirkvi Ľubomír Marcina si z rúk trenčianskeho župana prevzal cenu predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja za dlhoročné pôsobenie a celoživotné zásluhy v duchovnej a sociálnej oblasti. Ja som zostal veľmi prekvapený, že práve takéto ocenenie, cenu predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja som dostal ja spomedzi toľkého množstva vynikajúcich významných osobností Trenčianskeho kraja. A ja to vnímam tak, že vlastne nie ja, moja osoba, Ľubomír Marcina, ale to naše úžasné stredisko, evanjelické diakónie v Košici. Ja už som tých ocenení dostal strašne veľa, jednak zo zahraničia. A čo sa týka ďalšej práce, ja už mám predsa aj nejaký vek. Oslavil som v kruhu tých mojich najmilších, najbližších 60-ku a 30 rokov som v službe, v duchovnej službe. A tento rok vlastne je to aj 25 rokov v evanjelickej diakónii z celkového 30. jubilea znovu uživenia evanjelickej diakónie na Slovensku. Takže stredisko v Košici bolo jedno z prvých, ktoré sme vybudovali z ničoho na Zelenej lúke a ja som vtedy počúval blahé pamäti pána biskupa, že cirkev bude cirkvou len vtedy, keď bude cirkvou slúžiacou. Takže my máme krásne kostoly vybudované, vybavené, máme, chvála Bohu, záujem o bohoslúžby, chodia noví, mladí ľudia pribúdajú, hlavne v Považskej Bystrici. Za neúnavnú prácu v oblasti podpory vedy a vzdelávania v Púchovskom okrese a významný prínos pri rozvoji Fakulty priemyselných technológií v Púchove získal rovnaké ocenenie Štefan Rosina, ktorého meno sa neodmysliteľne spája s gumárenským výrobným podnikom Matador. Každé dobro a každý výsledok sa skladá z maličkosti, súprirnosti a schopnosti pochopiť jeden druhého. Ja chcem poželať vám všetkým, tak ako ten rozvoj záleží na predsedovi kraja, na ľuďoch, ktorí sa venujú vzdelávaniu, na tých, ktorí ho vzdelávne výsky hľadajú niečo nového. Zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja rozhodlo o ocenení dlhoročnej vedúcej detského folklórneho súboru Radosť Emílie Steiningerovej cenou Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorú si vyslúžila za uchovávanie regionálnych tradícií a šírenie kultúrneho dedičstva Trenčianskeho kraja na Slovensku aj v zahraničí. Výnimočnú štvoricu doplnil predseda jaskyniarskeho klubu Strážovské vrchy a neúnavný propagátor jaskyniarstva Bohuslav Kortman.
z rúk predsedu komisie pre udeľovanie ceny Trenčianskeho samosprávneho kraja Richarda Takáča si prevzal ocenenie za celoživotnú náučno-ekologickú prácu v oblasti jaskyniarstva a turistiky. Som v prvom okamihu, keď som sa dozvedel o tom, že budem medzi laureátmi, bol prekvapený, samozrejme milo, aj keď uvedomoval som si, že toto ocenenie nie je len moja zásluha. A o to viac u nás jaskyniárov platí, že objaviť jaskyňu, alebo sprístupniť jaskyňu, alebo všetko, čo vlastne súvisí so speleológiou, s jaskyniarstvom, nie je pre jedincov, pre jednotlivcov. Ale práve tam sa prejaví to, čo dnes často aj v spoločnosti chýba. To porozumenie, to srdce v tých vzťahoch medzi ľuďmi. Ja si myslím a som presvedčený o tom, že vďaka ľuďom, s ktorými som mal tú čest spolupracovať aj pod zemou v jaskyniach, som toto ocenenie dostal. Trenčianska župa už niekoľko rokov za sebou vlastne na základe aj uznesenia zastupiteľstva dáva alebo oceňuje laureátov jednak cenu predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorú teda vyberá z nominácií samotný predseda a potom je tam cena Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorú vyberá komisia a schvaľuje zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja. A ja som veľmi rád, že aj z môjho postu predsedu Trenčianskej župy som za rok 2020 mohol oceniť, myslím si, že dvoch veľmi dôležitých, zaujímavých ľudí, ktorí si túto cenu predsedu naozaj zaslúžia. Je to pán Štefán Rosina, ktorý bol a dlhé roky riadil gumarenský závod v Púchove, náskôr to bol gumarenie 1. mája, potom vlastne samotný Matador. A táto spoločnosť zamestnávala v priemere viac ako 5000 ľudí. Je to človek, ktorý sa zaslúžil o vznik Fakulty priemyselných technológií, pretože pán Rosina je stará bateľská škola a presne bez firma nemôže fungovať bez vzdelaných ľudí a veľmi dbal na to, aby aj tí zamestnanci, ktorí boli prijímaní, boli na kvalitnej úrovni jednak vzdelanostnej a jednak, aby sa aj celoživotne vzdelávali ďalej počas fungovania v tomto podniku. A preto vznikla aj vlastne Fakulta priemyselných technológií v Púchove. Pre nej je teraz vlastne naša spojená škola, kde teda funguje aj stredná odborná škola Sklárska z Lednických rovní a máme tam ďalšie moderné predmety, ktoré chceme na tejto škole vyučovať a chceme vybudovať Púchove na Kolonke, taký spoločný stredoškolsko-vysokoškolský kampus, také inovačno-kreatívne centrum, ktoré by ďalej vychovávalo a vzdelávalo ľudí, ktorých tento región potrebuje, ktorí potrebujú tie firmy, ktoré v tomto regióne fungujú. Ďalšie ocenenie, ktoré som sa rozhodol teda dať, bolo pánovi farárovi Ľubovi Marcinovi. Nielen za tú duchovnú činnosť počas celého života, ale aj za to, akým spôsobom vlastne to dobro prepájal a pretavil vlastne do vybudovania Centra sociálnych služieb v Košeci, ktorý je teda pod evanjelickou diakóniou a takýmto spôsobom aj to duchovno fyzicky šíri a pomáha všetkým tým ľuďom, aj s tým kolektívom, ktorý tam má pomáha zabezpečovať život týmto ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Tiež je to veľmi neľahká situácia. Vybudovali to od nuly a toto centrum Košeci naozaj slúži všetkým tým, ktorým má.